Vláčik bol fajn, ale máme tu ďalšie ráno a rozhodli sme sa, že budeme pokračovať z Národného parku Tara v Srbsku, kde sme momentálne do Bosny. Za chvíľku spomeniem aj kvôli čomu. Musím len povedať, že tá cesta cez tie hory bola perfektná. Doporučujem to určite každému motorkárovi, nech si to prejde, pretože je to stále taká ešte divočina, cesty sú fajn. Tam strašne veľa skál, tunelov, strašne veľa prírody a dá sa z tej motorky vidieť fakt veľa vecí. A je to proste nádherná krajina. Momentálne sme na ceste smer juh Bosny, kde sme sa rozhodli, že navštívime memoriál, ktorý bol postavený kvôli jej vlastne udalosti, ktorá sa odvárala cez druhú svetovú vojnu. Bol tu boj o Svitiesku, volá sa to Betlovo-Svitieska Memorial Monument a je to kúsok od mesta alebo dediny Tienčište. Tento monument bol postavený v roku 71 Miodragom Živkovičom a Rankom Radovičom. Je 19 metrov vysoký, 25 metrov široký, stojí na také vyvýšení, na takom kopci v údolí medzi horami. Je to úplne že úchvatné. Je to celé z liatého betónu. Je to hustý socialistický abstrakt, by som povedal, ale je to strašne sa s tým vyhrali a tie detaily, ktoré tam sú, to je úplne niečo, čo asi treba vidieť naživo. Atmosféra je tam tiež veľmi divná, by som povedal. A si myslím, že to asi bude vidieť a cítiť každý, kto tam navštíví to miesto. Určite doporučujem, pretože sami uvidíte, ako to tam vyzerá. Je to fakt pekné. A nebudem sa tu rozkecávať celú tú históriu, prečo to bolo postavené, ale je to monument, takže je to vlastne vzdali hold všetkým padlým, ktorí tu bojovali cez druhú svetovú vojnu. Určite si to prídete pozrieť.